Sťahovanie dát o aktuálnej spotrebe elektrickej energie do Enexu cez distribučný portál robíme tak, že si otvoríme stránku diportal.sk a prihlásime sa do svojho profilu. Následne prejdeme na odberné miesta a v políčku Typ merania napíšeme písmeno A. Vďaka tomu sa nám vytriedia všetky odberné miesta s IMS meraním. Klikneme na odberné miesto, ku ktorému si chceme stiahnuť údaje o spotrebe a následne klikneme na voľbu Intervalové dáta. V spodnej časti pod kalendárom si z ďalších možností vyberieme časový interval, za ktorý chceme stiahnuť údaje o spotrebe. Praktickou voľbou je aktuálny rok, prípadne posledných 12 mesiacov v prípade, že za predchádzajúci kalendárny rok nemáte v Enexe kompletné údaje týkajúce sa spotreby elektrickej energie. Následne klikneme na Export a počkáme, kým nám systém vygeneruje excelovský súbor s údajmi. Tento súbor si následne stiahneme niekam do vlastného počítača, odkiaľ ho v ďalšom kroku nahráme do Enexu. Po prihlásení do Enexu prejdeme na modul Elektrina, kde si zvolíme zadanie aktuálnej spotreby maloodber a následne klikneme na Nahrať spotreby. Vyberieme import spotreby od ZSD a následne excelovský súbor, ktorý sme si stiahli z distribučného portálu. Klikneme na Pokračovať a potom, ako sa načítajú údaje, potvrdíme aktualizáciu údajov voľbou Importovať. No a potom si už načítané údaje môžeme ľubovoľne zobrazovať cez prehľad spotreby.